Toto je číslo, ja. Čiže ideš sem? Maťku, pôjdeš sem. Počuť, čo hovorím? Z tejto strany sú takto. Dobre. Kto dnes bol z minulého dňa, že už pokračuje a prekresľuje, kľudne si prekresľujte ďalej. No a kto má ešte tú konzultáciu, že nevie, že ďalej, tak budete teraz za mnou, dobre? Vy si dosť veľký. Takže už ideš rovno na platnu prekresľovať? Dobre, tak to si preplatnú. Dobre, ty dokresľuješ ďalej, čo sme sa dohodli ten príbeh. Vymyslel si si ho? Hej, ukáž. Toto a? Toto bude